riešenia. Tam bohužiaľ nemám nejaký zázračný recept. Ono to súvisí s tým, že ja si myslím, že naozaj tie problémy americkej ekonomiky sú také hlboké, vďaka tej ilúzii lacných peňazí, vďaka ilúzii tomu, že úvery stoja menej, než v realite stoja, že nie je možný žiaden scenár bez nejakej výraznejšej ekonomickej korekcie. Preto si myslím, že tá americká recesia naozaj príde bez ohľadu na to, čo budú robiť politici a bez ohľadu na to, čo bude robiť americká centrálna banka. Akurát si myslím, že tá americká centrálna banka a tí politici to tými opatreniami môžu len predĺžiť to trápenie, keďže zahmlievajú tie trhové ceny, ktoré vznikajú pri tom likvidačnom procese. Čiže, aby som naviazal na to, čo hovoril pán Mikloš, americkí politici vlastne zabraňujú tomu, aby kapitalizmus na rozdiel od socializmu tie chyby likvidoval. Americkí politici sa snažia, aby tie chyby boli kumulované. Ďakujem za pozornosť.